Dobrý večer všetkým, dobrý večer. Počkáme si, či sa nám niekto tu pripojí. TikTok nám už ide. Dobrý večer všetkým, dobrý večer. Facebook aj jeden, aj druhý, Tibor Michalko, aj Michalko Tibor už idú. Instagram už tiež tam pripojení ľudia. Takže dobrý večer všetkým priatelia, dobrý večer. Vítam vás na poslednom vysielaní v rámci metodiky Kód víťazov, kedy som mal chuť, alebo respektíve si vám požiadal, aby som vám ukázal, o čom to dýchanie je. A chcel som vám za tých 24 alebo 25 dní, už neviem presne, koľkokrát sme vysielali, chcel som vám ukázať na vašom vlastnom tele, čo to robí s vami, ak začnete dýchať, ak začnete dýchať, začnete sa venovať konečne vlastnému telu. Som neskutočne rád, že toľkí z vás sa na to podujali. Som neskutočne rád a vďačný za všetky vaše správy, ktoré ste im písali. Som neskutočne rád, že videl som tu športovcov, videl som tu ľudí, ktorí majú zdravotné problémy, videl som ľudí, ktorí sú obchodníci, videl som ľudí, ktorí majú vzťahové problémy a všetci ste mi písali, že sa vám z niečo v živote zlepšilo, je lepšie spíte, ste kľudnejšie, ste vyrovnanejší a tým pádom úplne inak vyžarujete. Som veľmi rád, že tento projekt ste podporili, respektíve, že ste mali o ňo záujem a som veľmi rád, že chápete, že ľudské telo bolo vytvorené nejakou vyššou inteligenciou. To znamená, že to telo potrebuje niečo viac ako presvedčenie, že potrebujeme jesť toto. Nie, to telo najprv potrebuje dýchať, ale hlavne potrebuje kľud v hlave. Ak vy ste kľudní v hlave, hlava, ktorá rozmýšľa, premýšľa, nám berie 25% energie tela. To znamená, že tá energia niekde v tele chýba. Ja, ako každý projekt a každý život má začiatok a koniec a v rámci toho chcem sa dneska na záver spýtať, že ako sa cítite. 25 dní sme spúšťali regeneráciu tela. Regenerácia u všetkých vás, ktorí ste už minimálne 20 dní tu, určite bola spustená. Teraz je otázka, rovnako ako som dal vrákať mojim športovcom, ak rok drieš a vyhráš nejakú súťaž, nemôžeš prestať športovať a budúci rok znova chcieť vyhrať. Takže otázka aj na vás je, chcete ísť ďalej, alebo chcete sa vrátiť späť, kde ste boli pred ešte niekoľkými dňami. Pretože práve preto som robil každému z vás akciu dnes do polnoci. Kto bude mať záujem, otvorí si stránku tibormichalko.com a môžete si kúpiť kód víťazov, ku ktorému dostanete audit podvedomia, kde je to mapa 50 príčin,